Rodina prasiat je obrovská. Oveľa väčšia a zložitejšia, než by vám seriál chcel dať veriť. 20 rokov sme sledovali tú istú štvorčlennú rodinu. Ale ako náhle sa začnete prehrabávať v koreňoch ich rodokmeňa, zistíte, že rodina Pepi je oveľa väčšia, než si myslíte. Dnes otvárame oficiálny spis rodiny Prasiatkovcov. Sledujeme rodokmeň od prízračných predkov minulosti až po úplne nových členov v súčasnosti. Toto je kompletný rozbor rodokmeňa rodiny Prasiatkovcov. A niektoré z týchto prepojení vás prinútia prehodnotiť všetko, čo ste si mysleli, že viete o svete Pepi. Musíme začať s najtajomnejším členom rodiny, Prasiatkom, ktorého meno bolo poprvýkrát vyslovené len nedávno. Prastarka Evy. Ak ste si mysleli, že poznáte všetkých príbuzných, toto je tá, ktorá vám zmení názor. A nie, nehovoríme o novej malej sestre Pepi. Hovoríme o pôvodnej Evy. Táto prastarka bola taká významná, že mamička Prasiatko sa rozhodla pomenovať svoju najmladšiu dcéru po nej ako poctu. To je tvoja prastarka. Napriek tomu sa nikdy neobjavila na obrazovke. Prečo? Pretože keď sa Pepa narodila, prastarka Evy už nebola medzi nami. Existuje len v spomienkach starších, ako prízračná vetva na rodokmeni, ktorá bola konečne uznaná počas rozhovoru, ktorý dal ocko Prasiatko o narodení nového bábätka. Z indícií, ktoré sme získali, sa zdá, že prastarka Evy je konkrétne z matkinej strany. Babka Prasiatko je jej neter. A hoci detko Prasiatko si na ňu sotva spomína, babka Prasiatko si ju pamätá s jasnosťou, ktorá naznačuje hlboké pokrvné puto. Toto je najstarší príbuzný v rodokmeni Prasiatok, o ktorom máme akýkoľvek záznam. Ďalšia v poradí je babka Prasiatko. Je dcérou jedného zo súrodencov prastarej tety Evy a hoci nepoznáme mená jej rodičov, jej osobnosť rozpráva vlastný príbeh. Navonok je to typická milá babička, ktorá miluje jahody a záhradkárčenie. Ale jej vzhľad klame. Neustále sa objavujú náznaky, že babka Prasiatko mala neuveriteľne rebelskú mladosť. Je posadnutá rokovou hudbou, je veľmi spoločenská a stále organizuje obrovské večierky, za ktoré by sa väčšina tínedžerov hanbila. Svoje tajomstvá dokonca odovzdala aj Pepke, keď ju naučila vyrábať si vlastné parfúmy. Ale jej najzaujímavejšou črtou je jej zbierka sliepok. Sára, Vanessa a Jemima. Zaobchádza s nimi ako s kráľovskou rodinou. Ale ako uvidíme, nie každý v dome zdieľa jej lásku k týmto obyvateľom dvora. Detko Prasiatko je ten, kto sa neustále háda so sliepkami. Hlavne preto, že jeho ocenenú zeleninu považujú za švédske stoly. Dokonca ich premenoval a volá ich Tom, Dick a Harry. Len aby svoju manželku nahneval. Ale detko Prasiatko nie je len mrzutý záhradkár. Je to muž s bohatou námornickou minulosťou. Je to vyslúžilý námorník, ktorý si len zriedka dáva dole svoju námornickú čiapku, čo mu neustále pripomína staré dobré časy, keď ešte plával na mori. Jeho rivalita s detkom Psíkom je legendárna. Priateľská, ale zároveň tvrdá súťaž medzi dvoma starými námorníkmi. V mladších rokoch bol detko Prasiatko tiež vášnivým motorkárom. On a babka Prasiatková jazdili na motorke v kožených bundách po vidieku. Toto nebola vždy rodina tichých kopcov a blatistých kaluží. Bola to rodina rockerov a rebelov. Keď už hovoríme o rebeloch, musíme sa porozprávať o členke rodiny, ktorá bola v podstate duchom viac ako 10 rokov. Tete Doti. Roky bola ničím viac než len menom na krabici s hračkami. Spomenutá raz v roku 2011 a potom už o nej nikdy nepadlo ani slovo. Fanúšikovia viac ako 10 rokov premýšľali, ku ktorej strane rodiny patrí. Väčšina predpokladala, že je sestra ocka Prasiatka. Ale keď sa konečne objavila v špeciále na Deň vďaky vzdania, pravda vyšla najavo. Je to dávno stratená sestra mami Prasiatko. Teta Doti žije v inej krajine a hoci posiela darčeky, je zvláštne odtrhnutá od rodiny. S Jurkom sa stretla až nedávno a svoje sestre ani nepovedala, že priletí na návštevu. Je len zabudlivá? Alebo je za jej dlhým odlúčením nejaký dôvod? A tým sa dostávame k mamičke Prasiatkovej samotnej. Rovnako ako jej mama, aj ona pôsobí ako zodpovedný rodič, ktorý zostáva doma. Ale to je starostlivo vytvorená maska. Mamička Prasiatková je v skutočnosti najšikovnejšia osoba v meste. Je autorkou, pracuje cez internet a je dobrovoľnou hasičkou. Je výrazne múdrejšia ako ocko Prasiatko. Často vyrieši problémy za pár sekúnd, zatiaľ čo jemu trvá hodiny, kým ich nezvládne. Je oporou rodiny, ale zároveň je niekto, kto jasne oddeľuje svoj profesionálny život a prácu na internete od detí. Ale teraz sa musíme presunúť na temnú stranu rodokmeňa. Na otcovskú stranu. Tu sa rodokmeň prestáva rozrastať a začína vyzerať podozrivo. Poďme sa porozprávať o rodičoch ocka Prasiatka. Alebo skôr o tom, že neexistujú. Za 20 rokov televízie sa Pepa nikdy nestretla so svojimi starými rodičmi z otcovej strany. Nikdy sa o nich nehovorí, nikdy im nevolajú a nikdy ich nevidno na fotkách. Prečo?
Je veľmi pravdepodobné, že zomreli už dávno. Ale ak ešte žijú, to ticho je ešte desivejšie. Znamenalo by to, že ocko prasiatko a jeho brat Ujo prasiatko ich úplne vymazali zo svojich životov. Vo svete, kde je rodina všetkým, úplné vymazanie rodičov ocka prasiatka je najväčším varovným signálom v celom seriáli. Vieme, že ocko prasiatko má staršieho brata, Uja prasiatka. Sú si takmer na nerozoznanie, aj keď Ujo prasiatko je v o niečo lepšej forme a má tmavú, hustú bradu. Je veselý, ale medzi nimi je jasná súrodenecká rivalita. Ujo prasiatko neznáša, keď ho porovnávajú s mladším bratom, najmä pokiaľ ide o ich váhu. Je úspešný starší brat, ženatý, s teta prasiatkou, ženou, ktorá podozrivo pripomína mamu prasiatku, od myhalníc až po jej pohodovú, zasnenú povahu. Predstavujú paralelnú verziu Pepíňo života. Žijú v inom dome s vlastnými pravidlami. A potom je tu samotný ocko prasiatko. Je jednou z najmocnejších postav v seriáli. A nehovoríme len o jeho schopnosti vystreliť svoje obrovské telo do vzduchu ako superhrdina. Ocko prasiatko je vysoko kvalifikovaný inžinier. Zvláda zložité plány a stavebné projekty, ktoré si vyžadujú obrovskú inteligenciu. Tak prečo sa správa tak nemotorne? Prečo nedokáže zavesiť jednoduchý obrázok na stenu? Niektorí fanúšikovia veria, že nemotorné správanie ocka je len predstavenie. Spôsob, ako rozosmiať svoju rodinu, aby sa príliš nevypytovali na jeho stresujúci profesionálny život. Ale v kancelárii ocka prasiatka sa skrýva ešte jedno tajomstvo. Na jeho stole je čierno-biela fotografia mladého prasiatka vedľa dospelej svinky. Je príliš stará na to, aby to boli Pepa a George. Vyzerá to ako detská fotografia ocka prasiatka a sestry, ktorú sme nikdy nestretli. Ak je teta Dotty sestra mami prasiatka, kto je potom prasačia samička na fotografii ocka prasiatka? Existuje tam niekde ďalšia teta, ktorá bola úplne vymazaná z histórie prasačej rodiny? Nakoniec sa musíme pozrieť na novú generáciu. Na deti, ktoré budú niesť prasačie dedičstvo ďalej. Začnime s Chloe. Chloe vyzerá, že má asi 10 rokov a správa sa ako dospeláčka. Je ochotná hrať sa detské hry len vtedy, ak ich chce hrať niekto mladší, napríklad Jurko. Potom je tu samotná Pepa, štvoročná hviezda, ktorá je vírom energie a ega. Učí sa byť líderkou, aj keď sa kvôli tomu musí so všetkými hádať. A samozrejme Jurko, dvojročný chlapec, ktorého celá slovná zásoba sa točí okolo dinosaurov. Roky bol Jurko bábätkom rodiny, rozmaznaným najmladším dieťaťom. Ale tento titul mu bol oficiálne odobratý. Príchod bábätka Alexandra a nedávno aj bábätka Evy navždy zmenil rodokmen rodiny. Alexander je syn strýka prasiatka, pôvodne nový člen rodiny. Ale malá Eva, pomenovaná po tej záhadnej prastarej tete, je najväčšou zmenou, akú kedy seriál zažil. Je tretím dieťaťom, tým, ktoré rozhoduje a novým stredobodom pozornosti. Už teraz ukazuje hravú povahu, keď vymenila Jurajové dinosaury za svoju vlastnú posadnutosť gumovými kačičkami. Keď to všetko spojíte, rodokmeň prasiat nie je len jednoduchá línia príbuzných, ale je to zložitá sieť skúsených námorníkov, rebelských motorkárov, chýbajúcich starých rodičov a tajných sestier. Od prizračnej spomienky na prastrinu Eviu až po úplne novú detskú izbu malej Evie, rodina prasiat je dynastia postavená na tajomstvách. Koľko ďalších príbuzných sa ešte skrýva v iných krajinách? A zistíme niekedy pravdu o rodičoch ocka prasiatka? Dajte nám vedieť svoje teórie v komentároch. Ako hlboko si myslíte, že tento rodokmen naozaj siaha? Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nepremeškali naše ďalšie vyšetrovanie skrytých životov vašich obľúbených postav.